každý deň prinášajú novú katastrofu. Toto čo má znamenať, Lacika? Nepotrebovali vodu. Igen, ale minuli ste mi celú minerálnu vodu. No vždy s úsmevom. Ty odkedy držíš Nemcov? Obľúbený. Keď sa dobre pripravíme, nič nás nemôže prekvapiť. Susedia v dvoch častiach za sebou. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 na Dajto.